Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Ľubo Slejzy je hosťom relácie Dialógy v ZVTV a prichádza z mandalového ateliéru. Znie to prekrásne, vítajte v štúdiu. Ďakujem pekne, pozdravujem. To, čo ste priniesli, je absolútna nádhera. Prečo sa venujete mandalám? Aký význam má pre ľudí mandala? Mandaly si ma pritiahli pred 20 rokmi na vysokej škole, ešte keď som študoval. Tam som sa zoznámil na hodinách psychológie s Carlom Gustavom Jungom. Jej, takže neštudovali ste výtvarné umenie? Študoval, ale to patrí k tomu vzdelaniu, psychológia, pedagogika. Takže tam ma to prvýkrát oslovilo a mal som to hlboko kdesi v sebe. No a potom počas učiteľskej praxe som sa k tomu dostal postupne. Najprv to boli také malé suveníry. Potreboval som si privyrobiť peniažky k učiteľskému platu, pretože sa z toho nedalo veľmi vyžiť. No a takto som si trošku pomáhal. No len potom prišla prvá zákazka, že urob mi väčšiu mandalu. A keď som urobil veľkú mandalu, tak vtedy ma to ohromilo. Ako to má silu? Že ma to vtiahlo. A povedal som si, aha, takže takto. Ešte si pamätáte, aká bola tá prvá mandala na zákazku? Bola celá oranžová, ja som ešte navrch tej mandaly kreslil také smiešné postavičky. Myslel som si, že to treba niečím ozvláštniť, ale neskôr som prišiel k tomu, že stačí tá mandala. Takže bolo to pre konkrétneho človeka. Dobre, mandala je kruh. Uh-huh. Vlastne, aký význam má ako žiarič? Lebo každá vec je tvarový žiarič. Uh-huh. Aký význam má pre nás byť v prítomnosti mandaly? Mať mandalu? Už sme povedali, že tá malička nie je to isté, ako Áno. Tá poriadna veľká. Áno. Tak keď ste v blízkosti dobre urobenej mandaly, tak vás tá mandala harmonizuje, pretože kruh je vlastne symbol duše a tá mandala vás zasahuje ako celú osobnosť, aj vnútro. No a vo vnútri v podstate je to ako keď ladíte hudobný nástroj, tak mandala toto dokáže, že naladí vás. Dobre, ale veľký význam hrajú aj farby, pretože napríklad existuje color terapia, kde sa farbami liečia aj ochorenia. Má mandala taký istý význam cez tie svoje farby? No, mandala dokáže liečiť. A nie je jedno, aké farby sa v tej mandale ocitnú vedľa seba v blízkosti na kontakt, pretože my máme v Európe zabehnutý systém GT-ho, kde fialová farba je doplnková farba k žltej. A keď sa namaluje takáto kombinácia, tak žasneme nad tým, ako nás to dráždi, aké je to príjemné. Alebo modrá s oranžovou. Ale ja vychádzam zo systému piatich elementov, a to je východná náuka, to je Čína. A tam napríklad takáto kombinácia farieb ako modrá a oranžová vlastne vyvoláva nervozitu alebo podráždenie, napätie. Takže keď vytvorím tú mandalu podľa tých piatich elementov, povedzme si tie elementy, v harmonickej voda, postupnosti, tak samozrejme je voda. Drevený vzduch, element je ten, ktorý majú Číňania navyše. Potom ide oheň. Zem. Potom je kovový element. Ten by mohol byť paralela s tým vzduchom. Našim. A čím nahradzujete ten kovový? Dávate tam prvky nejaké aj do tých farieb, ako prvky z kovu? Z kúsky zlatého treba sa zvyknú dávať. Dávam tam aj zlato, ale v podstate kovový element sa dá vyjadriť aj v tvare. Takže všetko, čo je okrúhle alebo zaoblené, patrí k tomu kovovému elementu. Všetko, čo je napríklad špicaté, ostré, tak to je ohnivý element a podobne. Dávate niekedy do mandál aj drahé kamene? Veľmi rád. Mal som už asi všetky také vzácne kúsky v rukách a sú teda už teraz v mandalách. A čo taký opál? No, opál je výnimočný kameň, ale on môže časom zmeniť štruktúru po dlhšom čase.
Ako tým, že na neho dopadá svetlo z istého uhla, alebo prečo? Aj to, alebo on zostarne, alebo keď je väčšia vlhkosť niekde v miestnosti, tak môže sa tak zakaliť. S malachytom zlú skúsenosť, vždy mi zmrtvie, tak zošedne. Tak, aké je to možné? To by vám asi vysvetlili ľudia, ktorí pracujú intenzívnejšie s kameňmi a natiahne z vás negatívnu energiu. Aha. Takže... Čiže niekedy je dobre, keď dáte na tú mandalu nejaký drahý kameň, tak potom počase zistiť, že či ešte je vlastne živý? Pokiaľ to schytá, že zlikviduje nejakú silnú negatívnu energiu, tak môže sa poškodiť ten kameň, to je pravda. Dobre, mandala samozrejme spolupracuje určite, keď ste spomínali Junga, áno, tak spolupracuje s našim podvedomím. Čo všetko sa dá vyriešiť cez podvedomie, ale v súvislosti s mandalou? Tak hovoríme o mandale v takom modernom slova zmysle, alebo ten starý zmysel by sme našli v tom Tibete, odkiaľ to slovo mandala pochádza. Mm. Pôvodne to bol teda náboženský obraz a je, stále buddhistov vidíte ako sypu z piesku mandaly. Patrí to k náboženskému rituálu, ale za posledných 20 rokov u nás v Európe a v Amerike, ale už teraz vlastne na celom svete, sa rozmohlo také mandalové hnutie, by som to nazval, kedy za mandalu už sa považuje umelecký obrázok, ktorý je okrúhly, akýkoľvek. No a pred 100 rokmi Carl Gustav Jung maloval takéto okrúhle obrazy so svojimi pacientmi, teda pacienti malovali, a prišiel na to, že má terapeutickú funkciu ten obraz. Dokonca sám Carl Gustav Jung maloval mandaly vo svojom ťažkom období, keď prišla vojna. A veľmi mu pomáhali. On si každý deň maloval mandalu do svojho zápisnička. Takže prišiel na to, že mu to pomáha. Prišiel na to, že pacientom to pomáha. No a dodnes vlastne po 100 rokoch stále tá mandala je funkčná a uplatňuje sa v arteterapii. Ale môžeme byť celkom konkrétni, volá sa to mandalová terapia. A vy ste z Levoče? Áno. A ste inšpirovaný majstrom Pavlom? Tak, majster Pavol je veľká moja inšpirácia. Hlavne to, ako dokázal zmanéžovať tú svoju dielňu, kde robili aj ďalší majstri, teda popri ňom, alebo učni. Pretože sám by samozrejme nedokázal také obrovské dielo vytvoriť. Takže ja v tomto duchu na ňo veľmi rád nadväzujem a skladám si okolo seba taký tím ďalších ľudí, že spoločne vytvoríme toho viac. Lebo je to mandalový ateliér, takže už máte ateliér. Koľko ste tam? Boli sme už aj štyria, teraz sme dvaja, ale máme veľa externých spolupracovníkov. Takže keďže už sme svet online, tak sa to dá aj na diaľku. Dá sa u vás to, čo ste hovorili, že Carl Jung si robil mandálky každý deň, dá sa u vás aj treba z hodinku dve pobudnúť a vyrobiť si mandálku len ako terapiu, vyslovene? Dá sa to. Ideálne ale je tak na dva dni, keby ste ku mne prišli a v podstate by ste odišli na ružovom obláčiku, pretože vy by ste sa vykreslili z tých svojich, čo ja viem, ťažkostí.